Čaute, tak ja vás dnes vítam pri tomto videu a toto video bude teda outfit of the day, ale keďže ja som nemala žiadnu bundu, tak som proste bola v pomýkove, že akú bundu si k tomu outfitu zoberiem, pretože som mala takú proste bundu na lyžovanie a to by sa k tomu až tak nehodilo. A vždy, keď som sa niekoho opýtala, že skadiaľ má nejakú vec, ktorá bola fakt, že krásna, tak povedal, že je zo sekáča. A ja mám trošička také malé predsudky, ale povedala som si, že teraz to skúsim. A našla som si tam dve proste veci, také, ktoré sa mi strašne páčili. Tento Oni, tá mikina, ktorá vyzerá jak zo smetiska. Ale budeme nosiť na doma a je strašne hebká. A ďalšiu vec, taká tá bunda teda, ktorú uvidíte v tom outfite. Ale stále mám voči tomu predsudky. Poďme začať s tým videom. Ale však Nina, tuto sa natáča, hej? Proste takto to drž, takto. Vždycky ti dobre. Áno, proč se ptáš? Chodí na baletu s Luciou. No ukáž tvoje bagandy. Ďakujem. Plas. Ja čakám. Ninuš? Ako sa máš?